Uvidíme, ako bude priateľka poslúchať. Jasné, dobre, ďakujeme krásne, tak toto sú naši výhercovia, krásny deň, SIAF 2016 a Rádio Vlna, zdravíme vás. Ahojte, gratulujeme, no odovzdáme opäť mikrofóny. Generálny partner SAP. Vďaka našim priateľom z Rádia Vlna možnosť opäť si zasúťažiť a byť interaktívny. A teraz naše pohľady opäť pozerajú smerom nahor. Vy, ktorí pozeráte na obrazovky, tak to vidíte veľmi detailnejšie, pretože sa pozeráme na majstrovstvo chlapíka, ktorého si o chvíľočku predstavíme. A teraz to bude aj veľmi fotografické a fotogenické. Ja vám pripomínam, že aj v rámci leteckých dní medzinárodných SIAF 2016 máme stále fotografickú súťaž o najkrajšiu fotografiu, čiže ak sa vám podarí nejaký špeciálny záber, nezabudnite ho poslať, ak sa chcete zapojiť na stránku SIAFu, siaf.sk alebo na Instagrame hashtag SIAF 2016. Jedného z vás vyžrebujeme, respektíve určíme, kto poslal najkrajšiu fotografiu a takisto je pre ňo pripravená krásna cena. A možno, že aj pána Vereša si odfotíte. Áno, myslím teda, že pána Zoltána Vereša nie je veľmi potrebné predstavovať. Ide o miláčika sliackého neba. Niekoľkokrát už za posledné roky on vždy avizoval, že SIAF, nech už to bol 2013, 14, 15 alebo aj tohto ročný, patrí medzi jeho obľúbené akcie a vždy v rámci svojho teda veľmi nabitého programu urobí všetko preto, aby sa tu ukázal a všetko teda preto robí aj teraz. Naozaj jeho kúsky sú krkolomné miestami, je známy tým, že zachádza niekedy do extrémov. Dokonca minulý rok si pamätám, že belgickí piloti sa tak zľahka na ňo sťažovali, lebo vie byť naozaj až teda na hrane. Ale teda je to naozaj veľký profík. Čo je teda jednou z zaujímavostí u tohto pilota je, že je to teda okrem teda takýchto akrobatických kúskov, je to teda aj pilot dopravného lietadla, ale teda úprimne nechcel by som byť asi na palube toho dopravného lietadla, ak robiť niečo podobné. Áno, keby mne cestou na dovolenku niekto povedal, že dnes s vami letí Zolo Vereš, tak neviem, že či by som si náhodou nechcel presadnúť aj niekde inde. Dnes bude mať aj takého, dá sa povedať, že na diaľku supera, pretože z Litvy sem prišiel podobný extrémista, toho uvidíme takisto. Áno, pán Jurgis Kairis, už teda 60-ročné ESO, ak to tak môžem povedať, bude tak na diaľku zvádzať súboj, aj keď teda kolegovia lietavci ma tak upozorňovali, že tu veľmi o súboj nemôže ísť, keďže ide o absolútne odlišné lietadlá, ale my lajci to tak berieme, že však podobné lietadlo, tak budú sa medzi sebou porovnávať. Samozrejme, oni sa medzi sebou poznajú. Včera som sa s pánom Kairisom rozprával, teda hovoril, že na pre vystúpenie Zoltána Vereša sa rovnako ako celý sliač aj on veľmi teší a vždy si ho rád pozrie a vždy tak zľahka mu jeho kalibru človeka trošku naskočí husacia kožia, takže evidentne aj oni medzi sebou vedia, ako na veľmi nahranu vedia ísť. Pripomenúť, že podobne ako pri tom ukážkovom lete, ktorý teraz vidíte, tak aj pri pánovi Jurgisovi môžete potom porovnávať možno nasadenie obidvoch pilotov, spôsob, akým prichádzajú do tých jednotlivých svojich akrobatických častí. Miestami to naozaj vyzerá nebezpečné, ale že už sa s tým nič nedá robiť a potom sa zrazu lietadlo objaví opäť v normálnej polohe a bez problémov pokračuje ďalej. Toto sú hodiny triny, toto sú aj hodiny späté s odvahou, s tým, že mať aj pokoru pred strojmi a pred oblohou a potom dohromady sa to snúbi s takýmito nádhernými výkonmi. Tak si niečo aj povedzme o majstrovi, na ktorého máte možnosť sa teraz pozerať, respektíve aj o jeho stroji, ak máme informácie. Čo sa týka stroja, ide o športovo-akrobatické jednomiestne lietadlo, rozpätie krídel prebežné 7,5 až pol metra s maximálnou zletovou hmotnosťou okolo 850 kg. A čo je teda pre mňa osobne veľmi zaujímavé, ak Šušo pred malou chvíľkou hovoril o našom lietadle Albatros a nejakom maximálnom preťažení 8. Tuto máme možnosť vidieť maximálne preťaženie až 14G, čo je špeciálne povolenie lietať v nižších výškach, než je to u ostatných lietadiel, ktoré tu dneska máme. Ide o medzinárodné povolenia, ktoré im teda dovolia ísť v rámci štandardov nižšie a nižšie a nižšie. Dokonca, ak sa nemýlim, tak pán Jurgis Kairis má povolenie ísť do výšky 0. To znamená, že doslova môže škrtať zem popri tom, ako lietá, ale aj tak je vždy rozhodnutý na miestnom letovom riaditeľovi, v našom prípade pán Chvojka, aj myslel trošku na bezpečnosť a nedovolí ísť až tak nízko, ale ja osobne mne to nevadí, mne tu hneď krv žila aj bez toho, takže nepotrebujem, aby tu niekto škrel lietadlo o zem a aj tak mám toho celkom dosť. Aby ste si vedeli predstaviť, čo všetko je za tým, tak Zoltán Vereš je človek, ktorý absolvoval počas kariéry, aj keď ťažko sa to už teraz spočíta, ale približne 15 000 letových hodín. 15 000 hodín tréningu letov a potom toto je
výsledok, to je samozrejme absolútna synchronizácia, nádherná ukážka, viacnásobné prekrútenie. Pilotoval viac ako 100 lietadiel, to znamená, že mal možnosť porovnávať jednotlivé. Divácky asi je najatraktívnejší kúsky patrí vystúpenie, v rámci ktorého dokonca až v rýchlosti 400 km za hodinu letí dole hlavou vo výške iba 3 metre, čo je teda naozaj neuveriteľné a dokáže popri tom preťať napnutú stuhu. Áno, samozrejme, že takýto počin sa nedá obísť bez toho, aby bol aj nejakým spôsobom kodifikovaný aj v takej knihe, ako je Guinnessovka, takže pozeráte sa nielen na fantastické akrobatické výkony, ale aj na viacnásobného držiteľa a nositeľa rôznych zápisov v Guinnessovej knihe rekordov. Krásne, toto je úžasné, myslím si, že teraz fotografie. No ak to stihnem vybrať, tak toto si aj odfotím. Ono je na tom fantastické to, že to, čo... A ja zároveň poprosím ešte aj Michala Chaloupku, aby sa dosadil k sánku Tatraty. Takže Miško Chaloupka k sánku tatranského čaju. Zoltána Vereže radšej nikdy nebol aj, pretože by tu pristal asi na 2 cm na takú vzdialenosť. Opäť krásne ukážky. Ja sa potom skúsim opýtať, že nakoľko má tatranský čaj. Tatranské dievčatá určite, ešte sa opýtame aj na ten čaj. Čo sa týka nášho ďalšieho programu, tak samozrejme máme... A toto bola taká kratučká zvuková ukážka toho, ako vás o chvíľočku pozdravia. Si spatrili agily, na ktorých vystúpenia sa mnohí mimoriadne tešia, aj kvôli ním prišli na siach. mesmo.